Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. YouTube predstavil nové AI nástroje na filtrovanie komentárov dostupné v YouTube Studio. Správcovia kanálov môžu teraz vyhľadávať komentáre pomocou prirodzených otázok a tém namiesto presných kľúčových slov, napríklad filtre typu otázky o mojom vybavení alebo žiadosti o druhý diel. Nástroj umožňuje zoskupovať komentáre podľa tém ako nadšenie či negatívna spätná väzba a tiež nájsť podobné komentáre jedným kliknutím. Google Ads zavádza redesign sekcie All Campaigns. Selektor bol premiestnený na nové miesto v rozhraní a kampane sa teraz zobrazujú v rozbaľovacej hierarchickej štruktúre, čo uľahčuje prehľadávanie skupín kampaní. Pribudla aj funkcia vyhľadávania, ktorá umožňuje rýchlo nájsť konkrétne kampane. Aktualizácia sa postupne zavádza, takže nemusí byť dostupná vo všetkých účtoch Google Ads. Google Trends pridal novú funkciu, ktorá umožňuje porovnávať aktuálne trendy s predchádzajúcimi časovými obdobiami priamo v grafe. Po zadaní výrazu sa nad časovou osou zobrazia tzv. Chips, na ktoré stačí kliknúť a zobrazia sa percentuálne zmeny, napríklad s predchádzajúcim mesiacom alebo medziročne. Anthropic opäť sprístupnil model Claude Fable 5 globálne po dvojtýždňovej pauze spôsobenej bezpečnostnou zraniteľnosťou. Zablokované požiadavky budú automaticky presmerované na model Opus. Do 7. júla je prístup k Fable 5 obmedzený na 50% týždenných limitov používania, následne sa prechádza na kreditový systém. TikTok spustil Agentic Hub, centralizovanú platformu s AI nástrojmi pre inzerentov. Hub je prepojený s TikTok reklamnou platformou aj externými AI nástrojmi cez Model Context Protocol. Marketéri v ňom nájdú hotové AI funkcie na tvorbu kampaní, generovanie kreatív, správu katalógov, analýzu publika aj optimalizáciu výkonu. Google pridáva do Performance Max nový nástroj Channel Diagnostics, ktorý poskytuje centralizovaný prehľad problémov s asetmi naprieč všetkými Google kanálmi. Umožňuje identifikovať chýbajúce alebo neschválené asety ako nadpisy, popisy či obrázky, ktoré majú vplyv na zobrazovanie alebo výkonnosť kampaní. Google testuje zobrazovanie AI generovaných zhrnutí priamo pod popismi platených reklám vo výsledkoch vyhľadávania. Google uvádza, že ide o malý experiment zameraný na pomoc používateľom pri rozhodovaní. Pre marketérov to predstavuje riziko, keďže nie inzerent, ale priamo Google rozhoduje o tom, aké informácie sú zvýraznené, čo môže ovplyvniť presnosť informácií. Zatiaľ nie je jasné, či budú mať inzerenti nad týmto obsahom akúkoľvek kontrolu. OpenAI aktívne naberá inžinierov na vývoj nových reklamných formátov pre ChatGPT, konkrétne obrazových, video, natívnych a konverzačných reklám. Doteraz platforma testovala len jednoduchú textovú reklamu s obrázkom a odkazom, dostupnú v 7 trhoch. Rozšírenie formátov naznačuje, že reklamy budú zaberať viac priestoru v odpovediach ChatGPT, čo môže ohroziť organickú viditeľnosť značiek. OpenAI zatiaľ neoznámilo konkrétny termín spustenia nových formátov. Google vyšetruje problém s miznutím recenzií z Google Business Profile záznamov. Algoritmus na detekciu spamu začal agresívne odstraňovať recenzie a blokovať možnosť pridávať nové hodnotenia. V niektorých prípadoch dokonca znížil hodnotenie firmy na 0. Google potvrdil, že je si problému vedomý a pracuje na jeho riešení, pričom sľubuje obnovenie nesprávne odstránených recenzií. WhatsApp začal postupne zavádzať možnosť rezervácie používateľských mien, ktoré majú používateľom umožniť komunikovať bez zdieľania telefónneho čísla. Novinka síce prináša vyššiu úroveň súkromia, no už v prvých dňoch vyvolala obavy z možného zneužitia identity. Testovanie ukázalo, že bolo možné rezervovať mená podobné známym osobnostiam, firmám či štátnym inštitúciám, čo môže uľahčiť podvody a vydávanie sa za iných.
To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.